Rád by som strávil v Wellingtone viacej času, ale môj cieľ je inde a loď nečaká. Naloďovanie išlo úplne bez problémov a ja som si aspoň mohol pozrieť Wellington trošku z výšky z paluby. Na palube som si dal menšie raňajky, ale v kombinácii s tým, ako sa loď kývala, tak som musel potom pol hodiny stráviť vonku a rozdýchavať. Toto už je prvý záber vlastne južných ostrovov, ktoré som natočil. Po vylodení som zistil, že sa Picton podobá celkom na Wellington, zatiaľ som bol celkom rád, keďže som tam nemal veľa času a páčilo sa mi tam, tak som si to mohol aspoň trošku užiť. Ako som pokračoval na juh, tak som si všimol nielen ihličnanov, ale aj obrovské vidnice. Mali by tu produkovať pravdepodobne Pinot Noir a Sauvignon Blanc. Do Christchurchu som išiel po jedničke, ktorá ide asi 2 hodiny popri pobreží, čo sa nakoniec ukázalo ako celkom pekná cesta, hlavne teraz, keď je Pacifik dosť rozbúrený. Čo môžete posúdiť fakticky sami. Ja som sa snažil natočiť nejaký fajn záber, ale keď začalo pršať, tak sa vonku nedalo moc ísť a chcel som navyše dojsť do Christchurchu povidne, čo sa mi bohužiaľ nepodarilo, ale ešte som natočil krásne serpentinky, cez ktoré som išiel, bolo to vážne na poslednú chvíľu, asi za pol hodinku bola tma. Začína noc! To by bolo z cesty z Wellingtonu do Christchurchu všetko a zajtra už finálna destinácia.